Začínam. Hovado. Teraz ticho, toto chcem dať na YouTube. A hudba akurát to. Ty kokot, tam už idú môj miestny spoluobčania, ty kokot. No poď ďalej, ti hovorím, takto budú čumeť po nás všetci. Kokot je nejaká cesta, čo ti je to? Hudba akurát k tomu adekvátna. Sem sa chodí prevodu, hej? Do píči, to je akože zastávka? Nie, ešte aj ďalej ide autobus. Ešte ďalej? Hej. Čo ti je? Ale v podstate áno, toto je. Tak sa stočíme tu na... Myslím, že je tam. Ne, poď ďalej už keď si tu. Ne, sa stočíme nejako do kolečka. Jaj, no tak to áno. Čo? Ale tuším je hento tá konečná, tak nechodí ďalej. Nechodí, kokot, pred všetko porozbíjane. Wow. Hrebendová. Hrebendová. Ešte ukazuj. Hrebendová a Ľudmily Podjavoreckej tuším je. Pozrite smeti hen tam v lese. Čo ti je? Luník 9. Cez Luník 9 sme sa išli previesť. Čo ti Nebali je? sme sa. Čo ti, kokot, kde sme ti, kokot? Poď ďalej, tu nezastavuj tu. Si istý, chcem si aspoň... Nezastavuj tu, hen hasiči. Kokot, niečo horí. Však cigančata niečo podpalili, ale nezastavuj tu. Tu keď zastavíš, tak si v riti. Čo ti jebe? Henže Kokot, smeti. hen jak pozerajú všetci. Ja ti hovorím, všetci po nás budú hľadiť. Tuto aj keď Street View bol, tak tuto úplne také pohľady všetkých na to Google auto. Hej, nejaké ghetto. Pozor, Jana. Čo ti jebe? Ježišmaria, ešte vybehnú za nami. Kokot, utekajú za nami. Hovorím ti, nezastavuj. Tu sa nezastavuj. Pozrite ma na tu. Čo ti jebe? Oni si distribujú elektrinu navzájom. Kokot. Wow. Čo je tu? Ty vole. Že tí košičani, že tí oni sa sem nebali ísť. Však sú, majú aj Tí policajtov. hasiči. Čo ti jebe? Wow. Také ghetto. Niečo tu horí, no. Hlavne nezastavuj a... Do piče, nejaké ghetto. Juj. Ešte furt utekajú za nami. Ne. Nemôžem oné vystúpiť a vyfodiť auto tu. No, môžeš, ale neodporúčam ti to vo vlastnom záujme. Čak toto si len odfoť. Ježiši. Však to práve neuvidíš, zase Petržalka na tom tak špatne nie je. Ani dolné hony našťastie. Fúha, nekoľko smetí. Však kto by sem chodil zbírať smetí? Sme na smetisku. Do riti. Čo ti jebe? Bol si tu už? Nie, ja som sa sem nikdy neodvážil ísť. Tak vidíš to. Ja som si to len na Street View pozeral. Nikdy som sa sem neodvážil ísť takto. Ježiš, kokot, čo? Pozri, hen tam majú ďalší požiar. No vidím. Čo ti jebe? Neviem, pozri ty bytovky. Jediná slušná hen tam bytovka, aj tá je z druhej strany rozhondená. Už ju mám natočenú z druhej strany. Aha. Salesiani Don Bosca. To ako fakt? Však to máš aj plave, ne? No však práve. Myslíš, že sem chodí aj taxerstovalo? Neviem. Rímsko-katolícky postel. Viem akurát, že za robenie na linke 11 je v dopravnom podniku mesta Košice rizikový príplatok. Neviem To koľko percent. vážne? Myslím. Sa na to opýtaj chalanov. A tuším, máš pravdu, točí sa tu už túto na začiatku. Tak vidíš, ani autobusári sa neodvážajú. Toko sem bieli chalan. Nech ti nejede. Čo ti jebe? Tak sme sa previezli. Toto Toto je tiež KVP, kultúrna vložka programu. Koľko aspoň niečo uvidíme. To musím zastaviť, nepomôžem si, musím zastaviť a vyfotiť ten voz. Dobre. Ale, no ja neviem, vo vlastnom záujme. Tu sa točí ten voz určite. Kurva, ale hen idú, ja neviem. Kto tu ide? Neviem, miestni spoluobčania. Jaj? Ja to chcem vyfotiť! Marekovi ukázate, hen kde sme boli, koľko ten ma porad zabije. Áno, do piči! Koľko, ja neviem, ja sa bojím. Ne, poď preč, máme video ti pošlem, video bude super. Kokos, to je... Ježiši. Luník 9. Pozri si miestny vodovod, to je tiež ako špecialitka toto. Chodia si tu prevodu, nie? Jasne, že chodia sa, pozri do toho potoka. Hasiči, pozor. Nezavadzaj hasičom.
Nemusia sa vôbec naháňať, na čo sa naháňajú. Kurva, by sme tu defekt nedostali. Lebo to už sme úplne drici potom. Dobre. Poďme prehič, ty kokos. Jak Černobyle, hen ďalší. Ale všetko je tu úplne zdevastované. Úplne. Ale to je niečo vážne sa deje. Nejakého podpálili. Kam ideme? Doprava. Ty kokos, kultúrny zážitok. Doprava na šacu a preč. Hlavne teda preč. Kickdown. A zanechávame Košice našou KVP, kultúrnou božkou programu, alias Luník 9. Čo ti je, kokos, to stálo za to. Stalo za zážitok. To áno, koko, to by sme si nechali ujsť, keď už sme tu. Ja som vedel, kam ťa zaviesť. Oho.